neboli dobre rozbehnuté, ten úvod bol taký, ako keby sme sa trošku zľakli a obrana nebola bohujaká. A neviem, potom myslím si, že druhý polčas sme to hlavne zlepšili, takže to bol ten pozitívny moment, aj keď tam boli určite nejaké chyby. V dnešnom zápase v podstate o nič nešlo, my sme tretí v tabuľke, Prešov 5. Aká bola motivácia vlastne na tento zápas? Tak motivácia, tak určite, neviem, tak vyhrať, dobre si zahrať a hlavne sa dobre pripraviť na tie dôležité zápasy v play-off, takže každý zápas je prípravou na ten ďalší zápas, takže proste hrať dobre s kúčou a hlavne si natrénovať tie veci, ktoré trénujeme. Čo nám dneska nešlo, tak ako by sme si predstavovali? Tak určite podkošová streľba bola, aspoň z mojej strany, dosť zlá, aj z niektoré hráčky, ale neviem, no, aj v obrane boli chyby, odstupovanie zo silnej strany a boli tam chybičky, neviem teraz. Čaká nás v prvom kole play-off Rožňava. Pre nás taký nevyspytateľný súper. Predpokladám, že je to také, že nie príliš rádi s ním hráme. Je to tak? Ja si nemyslím, že neradí. Tak neviem, mne osobne sa hrá dobre proti Rožňave, pretože sú tam vysoké vývodky, mám šancu sa lepšie byť pod tým košom a neviem, celé to družstvo je možno trošku behavé, ale v pohode. Myslím, že keď sa dobre pripravíme, nebudeme mať problém. Myslíš si, že tá herná kríza z posledných zápasov je už preč, alebo ako je to? Tak ja už dúfam, že je preč. Dnes sa nám ju trošku podarilo odstrániť, ale neviem, no. Uvidíme ďalšie tréningy, ako budú pokračovať a zápasy.